Handlovská samospráva predložila v marci tohto roka na Fond pre podporu športu projekt na modernizáciu športovej infraštruktúry v základnej škole na Mierovom námestí. Minulý týždeň sme dostali dobrú správu z Fondu pre podporu športu, že nám schválili alokáciu vo výške takmer 92 000, pričom mesto sa bude spolufinancovať vo výške 40 000. Jedná sa primárne o výmenu už dosť opotrebovanej umelej trávy a pôjde tam nový tartán a následne sa bude aj čiarovať tento tartán a takisto aj vnútro ihriska, kde sa budú dať znovu hrať plnohodnotne športy ako volejbal, alebo basketbal, alebo hádzana. Z projektových peňazí sa zrealizuje aj výmena palubovky v telocvični školy, kde sa bude dávať palubovka s odprúžením a aj s roštom. To znamená, že budú sa tam môcť vykonávať absolútne profesionálne zápasy a takisto to bude ochraňovať aj športovcov a ich klby. Verejné obstarávanie na dodávateľa je už ukončené. V momente, ako sa podpíše zmluva s fondom, tak ideme v spolupráci aj so školou okamžite do rekonštrukcie. Zhotoviteľ by si mal prevziať stavenisko do 10 dní od podpisu zmluvy a práce na rekonštrukcii športovísk ukončiť do 5 mesiacov.